Ahojte, vítam vás pri novom Minecraft Challenge. Bude to o to, aký z týchto drom bude najkrajší. Z tých, čo teraz teda postavím. Takže prichádza dom za 1 minútu. Uvidíme. Takže toto je môj dom za 1 minútu. Ešte vám ho za minútku ukážem zvonku. Takže takto to vyzerá zvonku. To nie je nič moc za 1 minútu. Vnútri je iba postielka, takže nič moc. A za chvíľu príde dom za 10 minút. To by už mohlo byť lepšie. Takže zatiaľ mám takýto nejaký múrik. Počkáme za chvíľku. Zatiaľ prešla 1 minúta. Zatiaľ ubehli 4 minúty a ja mám niečo takéto. Takže toto je môj dom za 10 minút a ukážem vám ho za minútku aj zvonku. Takže takto vyzerá spredu a zhora vyzerá, za minútku vám ukážem, a zhora vyzerá takto. A teraz ideme stavať dom 30 minútový dom, takže by mal byť topkový. A teraz ubehlo 5 minút a zatiaľ mám z tohto topkového 30 minútového domu toto. Takže toto som stihla za 10 minút a teraz mám ďalších 20 pred sebou, tak ma zaujíma, čo z tohto vznikne. Dobre, takže takto vyzerá dom za 30 minút. Tuto je takto záhradka. Za chvíľu ukážem vnútrajšok a druhé poschodie. Takže tak. Na druhom poschodí mám zariadenie. Na druhom poschodí mám zariadenie a tak toto tu vyzerá tak iba klasicky. Tak a toto je druhé poschodie a zvonka ste ho už videli, takže verím, že sa vám toto posledné video, takže táto Minecraft Challenge sa vám páčila a my teda končíme a rekapitulácia nemôže byť. Ale verím, že sa vám táto challenge páčila.